Ježiši Kriste! Vyť si ho! Takže, kto je kalich? A čo všetko chystá kalich? Všetky stopy vedú na parku. Vy ma sledujete? Nie, ja. Ja? Potrebujem niečo zistiť na toho Magora. Toto mi spadlo na hlavu, skoro mi to cecko zabilo, jak taký dar z neba. Jak ste mohli toto takto dodžubať? Výsledky DNA testov. To nemyslíš vážne? Hranica v pondelok o 20:40 na Jojke.